Súd pokračuje v prerušenom hlavnom pojednávaní. Prítomnosť tak ako pred prerušením. A nech sa páči, pán magister Beresecký, obhajca obžalovaného inžiniera Saba, môžete pristúpiť k svojej záverečnej reči. Vážená pani predsedkynia senátu, vážený senát, v mojej záverečnej reči sa pripájam k záverečnej reči, ktorú predniesla doktorka Ivana Kochanská. Na rámec skutočnosti dní uvedených sa budem zaoberať návrhom trestu prokurátora špeciálnej prokuratúry, navrhovaný v jeho záverečnej reči a uplatneným nárokom poškodených v trestnom konaní. Zo záverečnej reči doktorky Kochanskej je zrejmé, že vo vzťahu ku skutkom kvalifikovaným ako obzvlášť závažné zločiny úkladnej vraždy sa náš klient cíti byť nevinný. S ohľadom na záverečnú reč prokurátora je však potrebné vyjadriť sa aj jeho návrhu v prípade uznania viny nášho klienta a k prokurátorom navrhovaného trestu. V prípade, že by súd vyjadol obžalovaného Tomáša Saba vinným a rozhodoval následne o treste, chcel by som poukázať na viaceré skutočnosti, ktoré by mal súd pri rozhodovaní o treste zvážiť, nakoľko prokurátorom navrhovaný trest vzhľadom na okolnosti prípadu, účasť nášho klienta na skutku a jeho konaní v prejednávanej trestnej veci sa mi javí ako trest neprimerane prísny. Zožalovaný skutkov je zrejme, že pri uznaní viny hrozí novú klientovi za obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy a iné trest odňatia slobody na 25 rokov alebo trest odňatia slobody na doživotie. S ohľadom na trest navrhovaný prokurátorom chcem poukázať v prípade uznania viny môjho klienta na skutočnosti, ktoré odôvodňujú možnosť uloženia miernejšieho trestu, ako navrhoval prokurátor. Predovšetkým chcem poukázať na skutočnosť, že náš klient sa priamo na usmrtení poškodených Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej ani podľa obžaloby osobne nepodielal. Napriek tomu, že mu takéto konanie pôvodne v obvinení bolo kladené za vinu. Na začiatku trestného stíhania bol práve náš klient označovaný za vykonávateľa vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Po mimoriadnom tlaku médií a ťaživou situácii vo vzťahu v rodine napriek tomu od začiatku tvrdil stále to isté, že nikoho neusmrtil. Táto skutočnosť sa následne aj potvrdila po priznaní skutočného vykonávateľa oboch vražd. Miroslav Marček sa vykonaniu skutkov kladených mu za vinu priznal, následne mu aj bol v samostatnom konaní ukladaný trest odňatia slobody na 20 rokov. Je zrejmé, že Miroslav Marček sa v trestnej činnosti doznával v pokročilom štádiu trestného konania, keď dovtedy nevypovedal, napriek tomu, že vedel, že Tomáš Sabo nevraždil, tak konal len za účelom dosiahnutia čo možno najmiernejšieho trestu, čo zatiaľ aj nepochybne dosiahol. Jeho priznanie je však objektívne plné rozporov, a to takých, ktoré nie sú iba nepodstatnými detailmi. Z jeho priznania je takto možné vyvodzovať jednoznačne účelovosť. S ohľadom na tieto skutočnosti je potom potrebné poukázať na zásadu proporcionality pri ukladaní trestu. Miroslav Marček a Tomáš Sabo sa mali dopustiť úplne totožnej trestnej činnosti s tým rozdielom v konaní oboch obžalovaných, že Miroslav Marček mal byť priamým vykonávateľom vražd a môj klient mal byť spolupáchateľom, ktorý však nikoho neusmrtil, a pri usmrtení Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej bezprostredne ani nebol prítomný. Ďalším nepochybne zisteným rozdielom medzi Miroslavom Marčekom a Tomášom Sabom, ktorý vo vzťahu k ukladaniu trestu v prípade uznania viny jasne svedčí v prospech Tomáša Saba, je porovnanie hodnotenia týchto obžalovaných znalcami z odboru psychológie a psychiatrie. Výsledky týchto znaleckých posudkov jednoznačne preukazujú výrazne pozitívnejšie hodnotenie môjho klienta. Táto skutočnosť by mala byť tiež zohľadnená pri prípadnom ukladaní trestu môjmu klientovi. Napriek týmto objektívnym skutočnosťam je trest navrhovaný prokurátorom prísnejší ako trest, ktorý bol súdom uložený Miroslavovi Marčekovi, čo považujeme za neprimerane prísny návrh, v rozpore so zásadami uvedenými v ustanovení paragrafu 34 trestného zákona.
ďalšej časti mojej záverečnej reči sa budem venovať právnym predpokladom na uznanie nároku poškodených na náhradu škody v trestnom konaní. Ak súd odsudzuje obžalovaného pre trestný čin, ktorým spôsobil inému škodu, uloží mu spravidla v rozsudku, aby ju poškodený nahradil, ak bol nárok riadne a včas uplatnený. Ak tomu nebráni zákonná prekážka, súd uloží povinnosť nahradiť škodu. Výrok nahradiť škodu musí presne označovať osobu oprávneného a nárok, ktorým bol prisúdený. Ak podľa výsledku dokazovanie nie je podklad na vyslovenie povinnosti na náhradu škody, alebo ak by bolo treba na rozhodnutie o povinnosti na náhradu škody vykonať ďalšie dokazovanie, ktoré presiahuje potreby trestného stíhania a predĺžilo by ho, súd odkáže poškodeného na civilné konanie. V týchto procesných ustanoveniach sú uvedené viaceré podmienky na priznanie nároku na náhradu škody poškodeným, ktoré v tomto konaní neboli splnené. Z uvedených ustanovení je zrejmé, že v adhéznom konaní je potrebné postupovať na základe predpisov občianskeho práva. Napriek skutočnosti, že poškodení boli vypočutí na hlavnom pojednávaní, som toho názoru, že vykonaný rozsah dokazovania nezodpovedá rozsahu dokazovania, ktoré by bolo potrebné vykonať v civilnom konaní a pre rozhodnutie o uplatnených nárokoch na náhradu škody sa tak javí byť nedostatočný. V zmysle trestného poriadku a v dokazovaní vykonané v trestnom konaní nedáva podklad na vyslovenie povinnosti na náhradu škody, čím sa myslí preukázanie tak dôvodnosti, ako i rozsahu uplatneného nároku, súd poškodeného odkáže na civilné konanie. Vzhľadom na skutočnosť, že súd odkáže poškodeného na civilné konanie aj v prípade, ak je potrebné vykonať ďalšie dokazovanie, ktoré presahuje potreby trestného stíhania a predĺžilo by ho, mám za to, že zákon nepredpokladá doplnenie dokazovania len za účelom preukazovania nároku na náhrady škody. Mám za to, že v civilnom konaní, v ktorom by sa rozhodovalo o nároku na náhradu škody uplatnenej v tomto prípade poškodenými, by bolo nevyhnutné prinajmenšom priložiť trestné spisy pôvodne spoluobvineného Miroslava Marčeka a Zoltána Andruškova a tieto oboznámiť v rozsahu potrebnom na rozhodnutie o uplatnených nárokoch. Nakoľko takéto dokazovanie vykonané nebolo, nie je podľa mňa možné v tomto trestnom konaní o nárokoch poškodených rozhodnúť tak, že im súd nimi uplatnené nároky prizná. Nad rámec písomne predloženej záverečnej reči by som ešte chcel zareagovať na skutočnosť, že ani samotní právni zástupcovia poškodených si v záverečnej reči ani čo i len petitom neuplatnili nárok, kedy sa v svojich záverečných rečiach zaoberali iba vinou spoluobžalovaného Kočnera a ničím iným. Nezaoberali sa právnym základom tohto nároku vo vzťahu k jednotlivým obžalovaným, nezaoberali sa výškou škody, ktorú by mal súd priznať, túto neodôvodňovali, zaoberali sa len vinou spoluobžalovaného Kočnera, čo podľa mňa nie je celkom v súlade s trestným poriadkom. Na záver chcem uviesť, že som presvedčený, že súd bude rozhodovať o vine alebo nevine môjho klienta a následne aj o ďalších otázkach, ktoré sa majú rozhodnúť v tomto konaní bez toho, aby podľahol neuveriteľnému tlaku médií, ktoré podľa môjho názoru v tomto konaní výrazne ovplyvňujú jeho priebeh. Ďakujem.